Komu sa vlastne chceme zapáčiť? Táto myšlienka vychádza z toho, že v mnohých i duchovných knihách, nielen v povrchných článkoch, nachádzame také spojenie, že zapáčiť sa mužom, zapáčiť sa ženám a byť magnetom na mužov, alebo teda byť magnetom na ženy. A vždy sa tam hovorí o množnom čísle. Pritom cieľom väčšinou z nás, alebo cieľom tých článkov, kníh, príručiek, rád rôznych guruov, koučov, je vlastne, aby sme si vedeli nájsť plnohodnotný vzťah s mužom, a teda muž so ženou, a plnohodnotný vzťah monogamný dvoch ľudí. No a napriek tomu sa tam hovorí stále o množnom čísle, o tom, čo je príťažlivé pre mužov, čo je príťažlivé pre ženy. Úplne sa tam vynecháva princíp duálnosti muža a ženy, dvojice, ktorí jednoducho sú individuálni, každý svojím spôsobom, a práve pre svoju individualitu sa títo dvaja pritiahnu. Preto si myslím, že na určitej veľmi vedomej úrovni už nie je možné priťahovať veľké množstvo ľudí do vzťahu, do takého partnerského. Nie je možné byť takouto hviezdou. Môžete priťahovať ľudí, môžete im byť sympatická, môžete byť príjemný človek, obľúbený, to je všetko v poriadku. Ale ja sa tu bavím o takej sexuálnej, partnerskej príťažlivosti. Myslím si, že ak chceme byť príťažlivými pre väčšiu časť ľudí, napríklad teda ženy, žena chce byť príťažlivá pre mužov, a pritom jej aj tak ide iba o vzťah s jedným mužom, tým pravým, dajme tomu, tak je v tom ego, vždy je v tom ego. Jednoducho, prečo by nás mal zaujímať názor mužov na nás, keď i tak vlastne chceme skončiť vo vzťahu s tým pravým mužom, s tým jedným, jediným mužom. A aj keď počas života máme nejak viac partnerov, samozrejme, to sa stáva, to je život, ale v tom momente sme vo vzťahu s tým jedným človekom, na ktorého názore nám skutočne záleží. Takže hráme sa tu na nejaké ego, alebo sa hráme na to, že túžime po skutočných vzťahoch. Dobre je sa tiež zamyslieť, že veľakrát sa trápime nad tým, ako pôsobíme na druhých, a že nemáme teda úspech u opačného pohlavia, alebo sa chceme s niekým zoznámiť a tak, a strácame seba dôveru, nedarí sa nám a povieme si, no ja sa nemôžem s niekým zoznámiť, lebo vyzerám tak a tak a to sa mužom nepáči, alebo ja mám také a také názory, záľuby a to mužov nepriťahuje. Alebo teda naopak, muž povie niečo také, že to sa ženám nepáči. Ale veď na tom vôbec nezáleží, čo sa páči a nepáči tomu množstvu žien, tomu množstvu mužov. Pretože i tak vlastne hľadáme tú jednu osobu, ktorá k nám patrí a s ktorou sme kompatibilní. No a tá jedna osoba nemôže a nikdy nebude spadať do toho nejakého všeobecného modelu, do toho priemeru, do štandardu. My nehľadáme priemer, my hľadáme nadštandard, alebo respektíve teda tú individualitu, ktorú sme aj my. Hľadáme niekoho, kto dokam bude pasovať. No a taká tá osoba prirodzene, asi ani by sme nechceli, aby mala také názory ako väčšina ľudí. Chceme, aby mala tá osoba také názory, ktoré sú v súlade s tými našimi hodnotami. Takže len to som chcela povedať, že odložme bokom to detské ego, detinské, aj keď sa nám napríklad dlhodobo nedarí v tých vzťahoch, opakovane a podobne. Hovoríme si, všetci muži sú rovnakí, všetci muži toto a tamto.
Na ulici, keď aj stretávam mužov, nikto ma nepriťahuje. Sú buď príliš primitívni, alebo zoženšteli, pripadajú mi priteplení, atď. Ono, aj keby to bola pravda, že 99,9% mužov je takých a takých, alebo teda aj žien, tak ako čo na tom záleží, keď my sme takí, akí sme, a ak sme naozaj autentickou bytosťou, že ak už vieme, kým sme, vieme, čo chceme, a aj to teda ukazujeme svetu, že nehráme sa tu nejaké hry a masky, tak vtedy naozaj je to najrychlejšia alebo tá najľahšia cesta, ako si pritiahnuť do života tých správnych ľudí, na partnerský vzťah toho správneho partnera alebo teda tých ľudí aj na nejaké iné projekty a vzťahy. A áno, je to tak, ak budeme naozaj sami sebou, budeme priťahovať málo ľudí, ale budeme priťahovať tých správnych ľudí a do vzťahu budeme priťahovať toho pravého partnera. A tie zástupy mužov, o ktorých sme snívali, že nás teda budú obdivovať a my si budeme vyberať, to je také detinské a častokrát sa to ukazuje v rôznych filmoch. Dáva sa to ako taká nejaká skrytá túžba ľudí, že chcú byť obdivovaní tým opačným pohlavím, takom väčšom množstve. Je to len od doby, ani si nejakej nízkej sebahodnoty, ktorú máme do istej miery všetci, nejak narušenú tú našu sebahodnotu. Ale je čas z toho vyrásť. Lebo ak chceme mať naozaj vedomý vzťah, tak si musíme byť vedomí toho, že nie tá väčšina je pre nás vhodná, ale ani nie tá menšina, ale práve ten jeden človek. A v tejto chvíli ten jeden človek. A čo ostatní si myslia, robia, konajú, ako sa k nám správajú, na tom vôbec nezáleží. Keď budeme znižovať svoju sebahodnotu, sebavedomie na základe toho, ako sa k nám správa väčšina ľudí, tak veľmi, veľmi sa brzdíme, oberáme energiu a je to úplne zbytočné. Ten jeden človek, ktorý k nám patrí, alebo teda priatelia, ktorí k nám patria, to nebudú zástupy ľudí. To je jednoducho život, čas a tá naša zrelosť, ak nás dozrieme, nás k tomu naučí, že to pravé, na to je dobre si počkať a to pravé a tí praví ľudia v našom živote, tých býva zvyčajne ako šafránu.